Ahojte! Dnes som vám priniesla 3 dôvody, prečo uprednostniť varenú stravu pred granulami. Prvým je zloženie krmiva. Väčšinou zloženie, ktoré je uvedené na obale granúl, obsahuje nejasné pomenovania, ako napríklad hydinová bielkovina, čo nie je konkrétny názov. Na rozdiel od vareného krmiva, kde vďaka viditeľnosti jednotlivých zložiek presne vieme, čím nášho maznáčika krmíme. Spôsob prípravy? Granule sú ultra spracovanou potravinou, ktorá prechádza mnohými procesmi, aby dosiahla túto konzistenciu. Preto sa z nej veľa základných živín, vitamínov a minerálov stráca, kým varené krmivo pripravujeme presne tak, ako by sme si aj doma navarili, pri nízkej teplote, šetrným spôsobom. A napokon konzervačné látky. K tomu, aby sa dlhodobo zachovala kvalita suchých krmív a dosiahla homogénna konzistencia a štruktúra každého zrna, žiaľ, je potrebné pridať veľa škodlivých prísad. Príkladom sú objemové činidlá, konzervačné látky a látky na zlepšenie textúry. Oproti tomu varené krmivá si vďaka vákuovému procesu zachovajú svoju kvalitu v mrazničke až po dobu 1 roka.